Začiatkom tohto roka sa mimoparlamentná politická scéna rozšírila o stranu Bratia Slovenska. Stojí za ňou bývalý podpredseda Národnej rady a zakladateľ hnutia Sme rodina Peter Pčolinský. Ako chce zabojovať o voliča v prehustenom konzervatívnom spektre, ako vníma konsolidáciu, za ktorú môžu podľa súčasnej vládnej koalície bývalé vlády po roku 2020 a čo si myslí o zahraničnej politike na 4 svetové strany. Odpovie priamo predseda strany Bratia Slovenska. Dobrý deň, vítajte. V diskusii Karty na stôl naživo. Peter Pčolinský, vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie na úvod. Pozdravíme aj všetkých tých, ktorí ste s nami naživo na stránke Plus.sk alebo na našich platformách Facebook a YouTube plus jeden deň. Prípadne vy si zdieľate túto reláciu, pokiaľ vám to berie informácie, takže prípadne na vašom profile na sociálnej sieti, asi Facebook zrejme. Pán Pčolinský, dlhšie sme o vás nepočuli, nevideli sme vás. Ja som vás naposledy v tejto relácie, aj 3 roky to budú, privítal, pretože vy ste v júni 24 odišli z hnutia Sme rodina. Máj, jún, áno. Máj, jún. Tedy vy ste podali tú odhlášku. Áno, ja som podal žiadosť o ukončenie členstva. Čo rozhodlo v vašom odchode vtedy? Rozdielny pohľad na to, kam by sa mala uberať strana a rozdielny pohľad na to, ako by sa mala tá politika robiť. Čiže nič tragické, jednoducho oznámil som to generálnemu manažerovi, predsedovi, bez nejakých ceremonií sme to vybavili. Boli ste dlho v hnutí Sme rodina? Od roku 2015, ja som si to dohľadal. Ja som bol jeden z 3 zakladateľov. Áno, ste dokonca zakladali to. Kolár, Krajniak a Pčolinský, my traja sme de facto zakladali stranu, čiže ja som bol od prvotnej myšlienky pri tom, čiže áno. Áno, ja som si dohľadal vaše vyjadrenia z tej doby, z roku 24. Vy ste vtedy uviedli, že odhalíte videá alebo zvukové nahrávky z toho, čo sa dialo, aj možno počas vládnej koalície v roku 2020? Nie. Nie? Nie, to boli trošku... Povedal by som takto. Médiá trochu prekrútili to, čo som povedal. Moje vyjadrenie bolo v zmysle, že postupne ukážem nejaké fotky zo zákulisia, nejaké videá z rokovaní, z pracovných ciest a tak ďalej, ktoré jednoducho neboli na sieťach. Ale to neznamená, to, čo na mnohé médiá začali písať, že nejaké kontroverzné, nič také. No to tak vyznelo, že teda chcete odhaliť nejaké možno špinavé politické zákulisie. Nebolo to tak teda? Nie, vôbec to tak nebolo. Bolo to práve, že myslené úplne normálne s tým, že ale bohužiaľ niektoré médiá si to vysvetlili po svojom a za účelom nejakej senzácie to nafúkli. Hej. Čo ma veľmi mrzelo a tým pádom ja som z toho upustil, lebo nechcel som naháňať vodu na mlyn, priživovať nejaké nezmysly. No ja som si vás nepozval kvôli minulosti do Plusky, ale ak dovolíte, predsa len ste spájani s tou vládnou koalíciou po roku 2020. Keby ste tak mali zhodnotiť to obdobie, vieme, že bola pandémia, začala sa teda vojna na Ukrajine, ale napriek tomu mnohí aj ekonomickí analytici, aj súčasní vládni politici kritizujú, že tá ekonomika v tom čase veľmi stagnovala, prípadne ho skloňuje sa vyše 20 miliárd eur, že vtedajšie vlády po roku 2020 priniesli Slovensko do dlhu. Ako vy vnímate to obdobie a zmenili by ste niečo, čo sa vtedy dialo? Určite by som zmenil mnoho vecí. Určite, viete, po vojne je každý generál, čiže nebudem mudrovať, že čo by bolo keby. Podstatné je povedať, že obdobie 2023 bolo extrémne náročné obdobie, jednak kvôli pandémii covidu, jednak kvôli úplne rozbitej koalícii, ktorá vtedy nejakým spôsobom fungovala. Boli to neustále spory Matovič versus Sulík, Kolíková versus Remišová, čiže tie hádky tam boli na dennom poriadku a to vôbec neprospievalo k nejakej stabilite na Slovensku. No a o tých rôznych geniálnych nápadoch Igora Matoviča ani sa nemusíme baviť. Ja si pamätám, keď nám rozprával, že tak požičali sme si 10 miliárd na koaličnej rade, že požičali sme si 10 miliárd a pýtali sme sa, že na čo? No to ešte uvidíme. Tak viete, rozmýšľate, že či naozaj takto sa riadi krajina a preto aj dnes hovorím, že takúto skúsenosť, ktorú ja mám s Igorom Matovičom, tak určite už by som neopakoval. A cítite možno nejakú zodpovednosť na tých konsolidáciách, ktoré vykonáva súčasná vládna koalícia, teda čo sa dialo po roku 2020? Viete čo, to mi príde trošku scestné, lebo tie konsolidácie sú síce odargumentované bývalými rozhodnutiami predošlej koalície, čo z časti môže byť pravda,
Lenže keď si zoberiete, že koľko peňazí tie konsolidácie vybrali, a napriek tomu sa zvyšujú stále dane, poplatky, ceny. Jednoducho ten občan nevidí výsledok tých konsolidácií, lebo stále počúvame, že je zle, že treba zase niekde uberať. Ja osobne som presvedčený, že štát by nemal šetriť na občanovi, nemal by žmýkať toho občana, ale mal by štát šetriť v prvom rade na sebe, na tých vládnych výdavkoch a politici sami na sebe. Však vidíme, že zase sa platy politikov idú zvyšovať, čiže... To je téma a budeme sa jej venovať. Ešte by som ostal na úvod, pán Čolnický, predsa pri Bratoch Slovenska. Vy ste boli za predsedu jednomyselne zvolení 31. januára tohto roka. 13. februára podľa údajov ministerstva vnútra ste boli zaregistrovaní ako Bratia Slovenska, ale vy ste nešli opäť formou zbierania podpisov. De facto to je strana, ktorá existuje od roku 1991 dokonca. Patrí medzi najstaršie strany. Medzi najstaršie, vždy boli národné, k tomu prídeme, ale že ste si to tak trošku uľahčili tú cestu, prečo ste nešli možno tou formou zbierania podpisov, tak veľa ich myslím netreba až. Neviem, či je to uľahčenie, pretože vy musíte, v prvom rade musíte presvedčiť o svojej vízii, o svojej myšlienke ľudí, ktorí sú v danej strane. A potom musí byť snem, ktorý musí normálne prebehnúť. Na tom sneme musíte opäť obhajovať zmenu názvu, zmenu stanov, zmenu sídla, zmenu tej nejakej stratégie do budúcna a musíte presvedčiť tých ľudí a oni vám musia dať tú dôveru. Pretože buď to odhlasujú, alebo to neodhlasujú. Chvála Bohu, ja som tú dôveru dostal a bol som jednomyselne zvolený za predsedu strany. Druhá alternatíva, áno, je druhá alternatíva, zbieranie podpisov po Slovensku. Zbieranie podpisov po Slovensku je časovo veľmi náročné a takisto aj finančne nákladné, lebo to nefunguje. Ale mali by ste istý feedback predsa od ľudí, aby ste už mali taký istý prieskum, či to chcú, či to nechcú. Samozrejme, ja som chcel ušetriť najmä čas a chcel som ušetriť peniaze, pretože toto nie je strana, ktorá bude sa teraz rozhadzovať naľavo, napravo a nezmyselné billboardy, veď vidíme, niektoré novovznikajúce strany už mali niekoľko kôl billboardových kampaní a bez nejakého výsledku, čiže skôr chcem ísť takouto efektívnou cestou. Ako chcete teda financovať volebnú kampaň? Bude to z súkromných zdrojov alebo úverom? Bude to kombinácia jednak súkromných zdrojov, bude to kombinácia aj úveru zo súkromných zdrojov, to znamená, že ja pravdepodobne zoberiem si nejaký úver, z ktorého sa zafinancuje predvolebná kampaň, ale do toho času ešte je dosť veľa. Vrátim sa k tomu, čo sme spomínali, že Bratia Slovenska nie sú nová strana. S týmto názvom sú novou stranou, ale skutočne vznikla v roku 91. Tam bolo viacero transformácií názvov, ale vždy v tom názve bolo národné. To znamená, cítite sa ako Bratia Slovenska taká aj vy, tá národná strana, národno-konzervatívna strana? Pozrite sa, ja by som oddelil etapy tejto strany. Bratia Slovenska je nová strana, je to moderná strana pre každého jedného občana, ktorý má pocit, že dianie na Slovensku nie je v poriadku a chce niečo normálne, niečo so zdravým rozumom. Ja osobne veľmi nemám rád to delenie na pravicových, ľavicových, konzervatívnych, progresívnych, modrých, fialových, červených, akýchkoľvek. Totižto, ja som sa naučil od mojej mamy, ktorá bola dlhé roky starostkou obce, že ak potrebujete na obci alebo v obci pokosiť verejné priestranstva, tak nekosíte ľavicovo alebo pravicovo, jednoducho pokosíte, pretože je to potrebné. A k tomuto pristupujem takisto aj ja, mňa nezaujíma, kto navrhne nejaký zákon, mňa zaujíma, či ten zákon bude v prospech toho občana. Áno, ale predsa ten názorový stret tých hodnotových spektier môže nastať, pretože vidíme to, a stalo sa to aj teda po roku 2020. Odmietam akékoľvek extrémy, to hovorím vopred. Či sú to napravo, naľavo, akékoľvek extrémy, jednoducho odmietam. Odmietam nejaké ideologické smerovanie, že to budeme ťahať raz tu a nejaké rodové tak ale viete, ak chcete byť súčasťou vládnej koalície, asi zrejme Bratia Slovenska nebudú mať nič zlom, ja vám to želám, ale potenciál na to, aby ste vy teda skladali vládu a dávali si podmienky. Teda ak hovoríme o súčasnom tom pôdorise, ktorý je často tak pretraktovaný, a to je KDH, Saska, PSK a Demokrati. Vy sa vidíte v tomto spektre niekde? Ja si pamätám, keď v roku 2015 bol ohlásený vznik strany, ktorú som zakladal, tak boli sme terčom posmechu. 4 mesiace na to sme boli v parlamente
a na ďalšie volebné obdobie sme boli druhá najsilnejšia koaličná strana. To znamená, že ja by som nechal na to, čo bude vo voľbách na voličov, či úspešné, neúspešné, jednoznačne. My si trúfame na veľmi slušný volebný výsledok, taký, aby sme boli súčasťou zostavovania vlády. Povedzte, koľko? Na čo si trúfate? Nemá zmysel rozprávať o nejakých číslach, o tom rozhodnú voliči, ale nešli by sme do toho, pokiaľ by sme neboli presvedčení o tom, že to bude mať úspech a táto strana Bratia Slovenska úspech bude mať. Čo sa týka spolupráce, keď sa pýtate na spoluprácu, viete, keď sa pozriete dnes na koaličné strany, koaličné strany sú veľmi, veľmi rozbité. Koaličné strany majú obrovské vnútorné rozpory a dokonca, poviem niečo, čo ešte neodznelo nikde, dokonca nedávno bola na stole rekonštrukcia vlády a tá vyzerala celkom zaujímavo. Napríklad minister financií Laco Kamenický na guvernéra Národnej banky, pán minister Kaliňák na financie, Eštok na obranu, Tibor Gašpar na ministerstvo vnútra. Odkiaľ máte takéto informácie? Peter Žiga na hospodárstvo a dokonca chceli zobrať aj ministerstvo zdravotníctva a Hlasu. Na stole bola vyslovene alternatíva, že pokiaľ by sa tá rekonštrukcia neuskutočnila, tak boli by predčasné parlamentné voľby v októbri tohto roka. A odkiaľ máte tie informácie? Pán redaktor, hádam, nepochybujete, že po tých dlhých rokoch v politike mám veľa informácií. To znamená, ste v kontakte s politikmi? Samozrejme, a rozprávate sa o politike? S mnohými sa poznám dlhé roky, s mnohými si týkam, čiže tie informácie sú veľmi relevantné. Avšak už samozrejme pravdepodobne došlo k nejakej dohode. Nazval by som to, došlo ku dohodám, ktoré ešte nie sú viditeľné navonok, ale už existujú a došlo k zmenám, ktoré nie sú viditeľné smerom k verejnosti. No, čo si pamätám, tak Robert Fico, alebo sa hovorilo o tom, a myslím, Andrej Danko to hovoril veľmi priamo, že prípadné hlasovanie o rozpočte spojí s dôverou vlády a možno to nás čaká aj teraz v roku 26, neviem, to ešte uvidíme, ešte veľmi skoro o tom premýšľať. To je také každoročné strašenie. Áno, ale hovorilo sa o tom, takže ale dobre, povedali ste teda vašu predstavu. Skôr poďme k tým bratom Slovenska, to ma skutočne zaujíma, pretože vy ste v nejakom svojom príhovore povedali, myslím, že to bolo v rámci toho snemu alebo toho stretnutia, že teda máte ambíciu alebo byť podobný ako strana Giorgie Meloniovej. Dobre hovorím teraz? V podstate ona je momentálne talianska premiérka, ale z politologického hľadiska je tá strana prirovnávaná k takému pravicovo-populistickému, je dosť euroskeptická. Toto je ten priestor, kde sa vy vidíte? Občan na prvom mieste. Slovensko na prvom mieste. To sú pre mňa zásadné atribúty a to sú hlavné priority strany Bratia Slovenska. To znamená, ak spomínate Giorgiu Meloni, ja si spomínam začiatky Giorgia Meloni, keď mala v prieskumoch 1-2%. V priebehu pár rokov svojou politikou dotiahla stranu Bratia Talianska, Fratelli Italia do víťazného konca, to znamená vyhrali voľby. Ale takisto zmiernila zo svojich stanovísk, čo sa týka proti migrácii vystupovala veľmi rázne a ako sa stala premiérkou, už nie je taká rázna. Poznáte moje vyjadrenia, sú dlhodobo známe, môžete si ich vygoogliť, viete veľmi dobre, že ja nie som žiaden extrémista, ale na druhej strane pri mnohých témach ja som veľmi tvrdý zástanca nejakej línie. O migrácii sa ani baviť nemusíme, pre mňa je migrácia veľmi dôležitá téma a budem o tom ešte hovoriť. Do budúcna je to veľmi nebezpečná téma, najmä pre Slovensko, pretože nebezpečenstvo Slovensku hrozí a príde z východu. Či to bude Rus, alebo to bude Ukrajinec, nebezpečenstvo Slovensku hrozí. Ako vnímate progresívnu ideológiu, ktorá sa teda podľa niektorých politikov šíri z Bruselu, teda nezadržateľným tempom? Máme tu na Slovensku najsilnejšiu opozičnú stranu Progresívne Slovensko, ktorá má priamo vo svojom programe rôzne tieto liberálno-progresívne tézy a ona nápady. Sa nešíri z Bruselu, ona sa šíri podľa mňa z chorých hlav. To je dosť rozdiel. A tej domácej politickej scéne. Tie choré hlavy nájdete v každej krajine. V každej krajine nájdete ľudí, ktorí si vytvoria nejaký sociálny konštrukt, v ktorom vidia 72 pohlaví, v ktorom vidia adopcie detí pármi rovnakého pohlavia a rôzne veci, ktoré
ľuďom napríklad ako som ja, a ktorých je drvá väčšina na Slovensku, to nepríde normálne. Ja som za normálnosť v politike, to znamená, politika by sa mala venovať tomu, čo reálne pomôže tomu občanovi, nie zástupným témam, ako sú nejaké pohlavia a ďalšie veci, lebo či máme 2 pohlavia alebo 70 pohlaví, to tomu občanovi peňaženku nenaplní. Poviem to inak možno, že vidíme momentálne, ako koketuje KDH s progresívnym Slovenskom. No, k tomu som a sa chcel dostať. To sa chcem aj vás opýtať, teda, či bratia Slovenska by to robili podobne alebo inak ako KDH, keďže sa cítite ako konzervatívna strana. Pre mňa sú títo politici strašní farizei, pretože na jednej strane návonok deklarujú, že vedia si predstaviť spoluprácu, na druhej strane urobia si snem, však KDH malo nedávno snem, kde okrem iného povedali, že v žiadnom prípade neustúpia zo svojich hodnotových pozícií. A ja sa pýtam, ako je to kompatibilné s progresívnym Slovenskom, ktoré má úplne opačné hodnotové nastavenie. Čiže ja by som povedal, že oni sú len tlačení médiami, že tvárte sa, že v opozícii budete spolupracovať. V skutočnosti tá spolupráca je viac nereálna, lebo zoberte si, že lídri v opozícii, každý z tých lídrov má strašne veľké ego. Tam je súboj aj toho ega tých lídrov. Tam je súboj hodnôt. Tam sú navzájom nesúrodé programy. Čiže moja otázka je, že ako chcete fungovať? Ako chcete spolupracovať. A to je rozdiel medzi nimi a napríklad stranou Bratia Slovenska. Čiže vy by ste to jasne povedali, že nie? Ja by som jasne povedal, dajte pokoj s týmito vecami, poďme riešiť ekonomiku a poďme riešiť to, aby ten človek v tej peňaženke mal peniaze, aby mal istotu, že zajtra bude schopný si nakúpiť potraviny, že zajtra bude schopný natankovať, že zajtra bude schopný si kúpiť lieky v lekárni. Ľuďom totižto na Slovensku chýba istota. Chýba je istota v prítomnosti a zároveň majú strach z budúcnosti. Ľudia nevedia, čo bude zajtra, oni nevedia, či uživia svoju rodinu, nevedia, či budú môcť normálne fungovať. A to platí jednak pre mladých ľudí, však viete veľmi dobre, že mladí odchádzajú zo Slovenska, pretože majú strach o svoju budúcnosť na Slovensku. Pracujúci človek na Slovensku má strach o to, či uživí svoju rodinu a ten dôchodca má strach, či vôbec si kúpite lieky, či zomrie na nedostatok liekov alebo nedostatok potravín. Otvorím sociálnu otázku, ale dovolte ešte jednu vec, pretože predsa Progresívne Slovensko je najsilnejšia opozičná strana. Vidíte to ako vhodnú alternatívu? Nie ste v politike od včera, máte svoj názor. Ja si myslím, že vnímate PS ako alternatívu voči Robertovi Ficovi, ktorá by vedela lepšie vládnuť v tejto krajine? Tak za prvé, Progresívne Slovensko nevie vládnuť samo, na to majú príliš málo percent. To je jedna vec. Ale druhá vec. Ja mám skúsenosti s Progresívnym Slovenskom, lebo môžu sa tváriť ako len chcú, ale pán Odor, ktorý je dnes europoslanec, pán Odor bol predsedom vlády, bol predsedom úradníckej vlády. Ja som bol v tom čase podpredseda parlamentu a podpredsedom koaličnej strany. Pán Odor odmietal rokovať s kýmkoľvek, pán Odor nerobil absolútne nič, tam nebola žiadna snaha. My sme boli dosť šokovaní, že oni keď prišli do parlamentu s nejakým zákonom, tak my sme sa ho pýtali, že dobre, pán premiér, boli ste rokovať na poslaneckých kluboch, lebo to sú dosť závažné veci, že potrebujete získať podporu. Tak on na nás pozeral, že čo chceme, že aké rokovanie, veď on to doniesol a vy to schválte. Tá vláda ale nemala dôveru, pamätáme si to. Tá vláda nemala dôveru, ale chápete... Už vopred asi boli odsúdení na neúspech. Počkajte, ale ten prístup pána Odora bol, on nebol ani ochotný počúvať, on nebol ani ochotný sa rozprávať. A to sú tí istí ľudia aj dnes v Progresívnom Slovensku, veď my to vidíme dennodenne v tých ich vyjadreniach, toto je ich pravda. A kto má iný názor, tak je mafia, zločinec, zo stredoveku, okamžite ho nálepkujú. Čiže ja si nemyslím, že Progresívne Slovensko je nejakou alternatívou na Slovensku. Zároveň hovorím, že táto vláda, ktorá vládne teraz a táto koalícia, ktorá funguje teraz, v prvom rade rieši samu seba, svojich kamarátov a svoje kšefty. Veď vidíme tu všelijaké slejady, vidíme tu všelijaké úplne nezmyselné nákupy. A ja sa pýtam, že kde je občan? Ešte jedna otázka k bratom Slovenska, lebo hovorím v tom spektre viacero strán, napríklad Pavol Slota má Domov, národná strana, alebo ešte existuje strana Život, národná strana, to je tá bývalá strana Tomáša Tarabu. Viete si predstaviť nejaký takýto blok z takýchto strán, ktorý by ste vytvorili silný? A čo Slovenská národná strana? To je asi tá otázka takisto. Akékoľvek podobné úvahy budem riešiť v čase, keď budú aktuálne.
Tak ale nerozprávate sa spolu napríklad? Alebo zatiaľ každý si hrá na tom svojom piesočku? Nemá zmysel odpovedať na vyslovene, že hypotetické otázky. Viete, priamo sa vás pýtam, či sa bavíte alebo nebavíte nie, spolu. Nie. Pozrite sa. Bratia Slovenska vznikli jednoznačne kvôli tomu, aby priniesli nejakú normálnosť do politiky. Máte pocit, že Andrej Danko prináša normálnosť do politiky? Skôr naopak. Čiže ťažko komunikovať s niekým, kde jednoducho sa neviete normálne baviť. Hej? Teraz nehovorím o programových prienikoch, vy sa neviete ani že normálne porozprávať s niektorými ľuďmi. Čiže toto budeme riešiť, nejaké tie prieniky sa budú riešiť, ja vám poviem kedy. Budú sa riešiť v čase, keď zverejníme náš volebný program, keď zverejníme naše priority a pokiaľ niekto povie, že toto je super, s týmto sa zhodujeme, tak poďme si sadnúť k rokovaciemu stolu. Nemám absolútne žiaden problém konštruktívne pristúpiť k akémukoľvek rokovaniu. Preto diskutuje sa, že rok 2027 bude volebný súboj blokov volebných. To znamená, že možno vládne strany vytvoria jeden veľký volebný blok. Uvažuje sa v tom prípade aj opozícia, že by vytvorila jeden volebný blok. To znamená, máte ambíciu byť súčasťou takéhoto niečoho? Viete čo, ja si neviem predstaviť tieto volebné bloky, pretože vyjadrenia predstaviteľov Hlasu sú permanentne o tom, že oni idú do volieb samostatne. V opozícii Saska hovorí samostatne. Je to aktuálna pozícia. Ono trošku strategicky to znie ako logicky od tých predsedov. Ale oni majú, ja ich neochraňujem, len vravím, že politicky to znie logicky. Oni majú nejaké uznesenia svojich snemov, oni majú nejaké verejné vyhlásenia a pokiaľ ja dnes niečo verejne vyhlásim a o mesiac poviem, že už to neplatí, čo som to za politika? Lebo ja som toto zažil v roku 2023, keď sa kreslili červené čiary, potom sa prekračovali, preskakovali, keď sa robili kotrmelce na tlačovke, sa bili do prs, že za toto nikdy nezahlasujem a potom sa za to hlasovalo pár hodín na to, čiže ja odmietam v politike robiť takéto kotrmelce a preskakovať červené čiary. Ak raz niečo poviem, ak raz niečo sľúbim, tak ľudia sa môžu spoľahnúť, že to aj dodržíme. Pán Pčolinský, poďme k tej sociálno-ekonomickej situácii. Ako som slúbil v úvode tohto rozhovoru, dalo by sa ešte veľa rozprávať, čo sa týka tých kombinácií koalícií, ale niekedy na budúce to môžeme pokojne rozobrať. Sú to úvahy, tak poďme k tým priamym veciam. Ako vravím, je tu tretí balík konsolidácie. Súčasná opozícia, ktorá vám je zrejme bližšia z toho, čo hovoríte, a nie súčasná vládna koalícia, tá argumentuje, môžete teraz povedať, ale tá argumentuje, že teda nie je to dobre nastavené, vy ste to naznačili, že mal by štát šetriť viac na strane štátu, ale ono de facto aj tak ide o výdavky, ktoré sú na tých samotných občanov a takisto sú tam úradníci, ktorí by prišli možno o svoje zamestnanie. Čiže aj vy ste to povedali, teda ak šetriť štát, tak kde? Pozrime sa na platy politikov. Ja si nemyslím, že je úplne v poriadku, ak ministri majú 10 000 eur plat. V období 2023 bol plat ministra zhruba na úrovni poslanca. Áno, nech má ten minister viac, lebo má väčšiu zodpovednosť, má väčšie kompetencie, ale dvojnásobné platy oproti iným ústavným činiteľom je podľa mňa absolútne cez čiaru. To nie je suma, z ktorej by sme teraz vedeli. Symbolika, asi zrejme. Ale je to veľmi dôležitá symbolika, lebo ak politik s 10-20 tisícovým platom rozpráva ľuďom, že uskromnite sa, lebo zle je. No k tomu to má veriť, viete. To je jedna vec. Druhá vec. Poďme k tým úradníkom. Pozrite sa na nákupy rôzne. Dobre. Nezmyselné nákupy. Pozrime sa na rôzne tie slejady. Veď čo si budeme rozprávať, keď niečo neviete predať za 5 miliónov a potom to štát kúpi za 17? Tak čo to je, viete? Vyšetruje to prokuratúra. Vyšetruje to prokuratúra. Áno. Nechcem ja to, Viete, hodnotiť, ale každému je jasné, o čo ide. Aj po roku 2020 tu boli takéto nákupy. Alebo spomenieme očkovaciu lotériu napríklad. Alebo to plošné testovanie, to bol október, november 2020, miliarda výsledný účet. Viete, čo je najväčší problém? Že po skoro 3 rokoch, nič z toho táto vláda nebola schopná vyšetriť a dotiahnuť do nejakej trestnoprávnej roviny. Hej. Čo ja považujem za problém, lebo áno, v roku 2023 mali sme tu rôzne divné nákupy testov cez nejaké trnavské SROčky. Cez momky utekali peniaze napríklad. Utekali strašné peniaze. Ja vám poviem, ja som momky vnímal, že to je nejaká súčasť zdravotníckych zariadení. Potom si prečítam, že to je vlastne nejaký biznis model, ktorý vymysleli Voľano. Hej. Čiže
človek tiež sa dostáva k informáciám v čase neskôr, ale ja sa pýtam, že prečo táto vláda za 3 roky nebola schopná vyriešiť tieto problémy. Veď spolomocnenec vlády pre pandémiu, pán Kotlár, namiesto toho, aby riešil tieto ekonomické prešlapy, to nazvem, lebo nechcem hodnotiace úsudky vydávať, tak namiesto toho tam rieši nejaké kukurice. Hej? Tak je to smiešne. Je to aj otázka polície zrejme a Matúša Šuta Eštoka v tomto prípade. Ale on je spolomocnenec vlády, ktorý to mal riešiť. Hej? Môže to zastrešovať. To je jedna vec. Áno. Druhá vec, keď tu hovoríme o tej konsolidácii, viete, nie sú to len sleady a platy politikov. Keď sa bavíme o úradníkoch, áno, na Slovensku je strašne veľa úradníkov, ktorí prekladajú papier zo stola na stôl. Je ich veľa, ale nepaušalizujme. Nedávno som zachytil video, kde jeden politik rozpráva, že treba prepustiť 100 000 úradníkov. Ja sa pýtam, a kde pôjde 100 000 úradníkov robiť? Kde si nájdu robotu? Ja som to v tej otázke povedal, napríklad premiér mal asi pred 2 rokmi také silné úvahy, že 30% teda štátnych úradníkov skončí. Ono sa to potom nejako eliminovalo, dokonca ešte pribúdajú. Ešte pribúdajú. Ono sa to pekne rozpráva, že prepustme 100 000 ľudí. Hej. A moja otázka je, že kde pôjdu robiť? Pretože ak sa prepúšťa, to si málo kto uvedomuje, ak sa prepúšťa, tak sa v prvom rade prepúšťajú ľudia, ktorí majú najmenšiu pridanú hodnotu, a to sú tí najmenej platení ľudia, to sú väčšinou rôzni takí pomocní zamestnanci, technickí zamestnanci, ľudia, ktorí majú najnižšie platy. Sú to najzraniteľnejšie skupiny. A ja sa pýtam, že kde si nájde robotu, dajme tomu matka samoživiteľka, pokiaľ ju vyhodia z práce, lebo nejaký politik si povedal, že a teraz to škrtneme. OK, škrtnite, ale dajte im druhú prácu, dajte im adekvátnu náhradu za tú prácu. Čiže ak niekto hovorí A, nech povie aj B. Čo sa týka zamestnanosti, tak zachytil som na vašej sociálnej sieti, že ste teda vyzvali k tomu, aby vláda sa viac starala o investorov, o podniky, aby frčali na Slovensku. Nakrutili ste k tomu aj video, je teraz ten markantný príklad Samsungu, 850 zamestnancov. Otázka, koľko je z toho zahraničných zamestnancov, lebo pokiaľ mám dobré informácie, tak 2/3 tam bolo zahraničných, nie Slovákov. Toto ja považujem za veľký problém, že tu sú naozaj uprednostňované personálne agentúry, ktorých jediným biznisom je doniesť lacnú pracovnú silu z tretích krajín. Chce to teda väčšiu štátnu reguláciu? Tretie krajiny znamená Vietnam, India, Srbsko. Z týchto krajín sa dovážajú lacní zamestnanci, ktorí sa potom draho faktúrujú takýmto podnikom ako Samsung a z toho rozdielu žijú tie personálky. Ja to považujem za absolútny nonsens. My máme armádu nezamestnaných, najmä na východnom Slovensku, ktorí celý čas sa bijú do prst, že chcú pracovať, že dajte nám prácu. A prečo im nedáme prácu? Prečo nejdú do fabriky, keď dnes viete zarobiť v takejto fabrike nástupné platy okolo 1200-1300 eur? No nie je to asi také jednoduché. Hovoríme aj o možno pracovnej migrácii. To znamená, niekde sa je potrebné ubytovať. Ale samozrejme, ale na to podmienky sú vytvorené. Len štát by mal na to dávať väčší dôraz. A čo sa týka možno tých hromadných prepušťaní, lebo to je vyčítané Erikovi Tomášovi, keď hovoríme teda o tej zamestnanosti v rámci investorov, že je tu okolo 60 hromadných prepušťaní za rok 25, ale v roku 21, nehovorím, že vy ste boli minister hospodárstva, to bolo 51. Hej? To znamená, že tá situácia bola približne podobná, že to sa dialo aj vtedy. Ja Erika Tomáša vnímam asi ako jednoho z najschopnejších ministrov v tejto vláde, ktorý naozaj je v obraze, je veľmi kompetentný. Ale je limitovaný štátnym rozpočtom a je limitovaný tým, čo mu koaličný partner, v tomto prípade minister financií, pustí. Ja si to pamätám aj z obdobia 2023. Vy ste mohli mať akýkoľvek skvelý nápad, skvelú vec, ktorá by naozaj pomohla niečomu, no ale bol tam minister financií Matovič alebo Hegera, teda vždy to bol Matovič, Heger bol len figurka. Viete, ste neprešli cez toho koaličného partnera. Ako udržať toho investora na Slovensku teda? Vy mu musíte vytvoriť stabilné prostredie. Čo to znamená? To je to, o čom rozprávam, že nielen ľudia nemajú istotu. Hej? Vy neviete, aká bude zajtra cena potravín, či bude maslo stať 2 €, alebo bude stať 4 €. Tie skoky sú obrovské. Takisto aj tí podnikatelia na Slovensku, a to nie sú len zahraniční
Veď najviac pracovných miest vytvárajú naši podnikatelia, stredná vrstva, to sú živnostníci, ktorí zamestnávajú do 20 ľudí. Ale vidíme, aká je tá forma konsolidácie. Zvýšila sa daňovo-odvodová povinnosť, transakčná daň a podobne. Jednoducho my ich dusíme. My dnes robíme to, čo robí dnes Európska únia, čo robí Brusel na čele s pani von der Leyenovou, že vytvárajú nezmyselné zákazy, príkazy, smernice, zdaňovania, taká daň. Hovoríme o znižovaní daní teda, že to je bude váš program napríklad? My vyslovene, že dusíme to hospodárstvo, my dusíme tých podnikateľov, my potrebujeme, aby sa mohli nadýchnuť. To znamená, že v prvom rade potrebujete zjednodušiť tie dane, potrebujete zosúľadiť tie daňové sadzby, lebo je v tom taký bordel a taký chaos, že dnes máte toľko daňových sadzieb, že normálny podnikateľ nemá šancu sa v tom vyznať a problém s tým majú ešte aj účtovníci, aby sa z toho nejako vysomarili. Jednoducho my máme strašne náročné a zložité podnikateľské prostredie. Áno, to zrejme dáva priestor aj rôznym špekulantom a špekuláciám, ale to je iná téma, tu by som nerad otváral, ale ja sa vrátim k tej daňovo-odvodovej povinnosti. Hovoríte tá o znížení daní? Sú tu nejaké nápady aj zo strany Sasky, teraz momentálne opozičná strana, ktorá hovorí o 19% rovnej dani napríklad? To sa pekne rozpráva a pekne sa počúva. Ja by som sa ich spýtal, že dobré, a kde vykryjete ten výpadok? Hej? No, keď hovoríte A, povedzte aj B. Ja nebudem tu strieľať nejaké čísla, že koľko by mala byť daň, veď na to máme odborníkov. Politik je na to, aby určil nejaký smer, aby určil nejakú cestu, po ktorej by sa Slovensko malo uberať. Politik je na to, aby povedal nejakú víziu, kde chce Slovensko vidieť o tých 10 rokov. Lebo my rozmýšľame stále na 4 roky, na jedno volebné obdobie. Aj to len prvé 3 roky, lebo 4. rok je predvolebný. My potrebujeme dať ľuďom jasnú víziu a potrebujeme im dať istotu. Istotu jednak pre bežného občana, ale istotu aj pre tých podnikateľov. To znamená, že na to sú odborníci, na to máme analytické útvary na ministerstve financií, na to máme všelijaké útvary za hodnotu, za peniaze, rada pre rozpočtov, máme tých odborníkov, že toľko, že ich môžeme rozdávať. To máme, ale ich stanoviska sú len odporúčacie pre exekutívu, pre vládu. Ale nikto to nepočúva. No veď pravím, že to iba odporúčacie. Lebo viete, ak to vyzerá. To znamená, ale kto potom je vinovatý? Je za tým potom samotná vláda, samotný politik? Rozprávame tu o šetrení, na druhý deň si prečítate, že ide sa nakúpiť ďalších 50 limuzín. Hej. Potom sa ide nakúpiť toto, potom sa ide nakúpiť toto. Zaplatí sa toľko a toľko peňazí za nejaké nezmyselné oslavy, že proste tak kde sa šetrí? Hej. Ministerstva napríklad za vlády 2023 dostali nariadenie ušetriť 10% mzdových výdavkov. Teraz je to podobné v roku 2026. Teraz je to podobné a viete, čo je sranda? Tých úradníkov pribudlo. Tých úradníkov namiesto toho, že by ich bolo menej, tých úradníkov pribudlo. Ja sa pýtam, ako je to možné? Hej? Ako je to možné? Jednoducho nie je vôľa šetriť, to sú len také marketingové keci navonok pre ľudí, že musíme šetriť. V skutočnosti potrebujeme vyťahnuť viac peňazí, aby sme mohli viac niekde presmerovať. Čiže chceme ponúknuť ľuďom jasnú, rozumnú, normálnu politiku, kde sa používa zdravý rozum. Ak niekde zoberiem, musím povedať, že kde to náhradím. Hej? Ak mám zobrať niekomu, ja neviem, vlaky zadarmo, tak musím to nejako vykompenzovať. Hej. To hovorím ako príklad. Dobre, ten čas veľmi rýchlo letí. Aspoň jednu otázky by som rád položil k cenám PHM. To ste takisto, vidím, komunikovali. Je to veľká téma, ale dovolte k tým sociálnym veciam jednu otázku ešte. Hovoríte vlaky, obedy zadarmo, to je môžeme nechať bokom, to je suma nejakých 40 miliónov. Ano. Nevravím, že to je nejako málo, ale tak nie je to položka ako napríklad 13. dôchodky. Viem, že ešte keď ste boli v Smer-rodine, tak ste bojovali ako hnutie za rodičovský dôchodok. Ten bol škrtnutý, teraz v rámci časti asignačnej dane sa to dá teda odpísať. Ale teda, ako vnímate 13. dôchodky, je to takmer miliarda eur štátov. Určite zachovať, ja nemienim. Naplno, ako je to momentálne. Áno, ja nemienim tých dôchodcov ukrátiť o čo je len 1 euro. Ja viem veľmi dobre, ako žijú dôchodcovia. Moja mama je v dôchodkovom veku, moja svokra je v dôchodkovom veku. Ja viem, z akých peňazí žijú a viem, čo si môžu dovoliť, nemôžu dovoliť. Jednoducho dôchodcom musíme nechať istotu, že dožijú v nejakej dôstojnosti a v nejakej úcte. Vy im nemôžete zobrať peniaze a potom ten dôchodca sa bude rozhodovať, či si kúpi lieky alebo si kúpi potraviny. To v žiadnom prípade. Keď chcete prejsť na PHM, to by som sa len rád dopýtal, lebo je to aktuálna téma. Na Slovensku sú jedny z najnižších cien momentálne. Je tam ešte jedna veľmi dôležitá vec, ktorá tak okrajovo s tým súvisí. Problém s cenami PHM je jasný.
vojna v Iráne, Áno, na áno. Blízkom východe, zablokovaný Hormuzský prieliv, spôsobuje to brutálny rast cien ropy. Vojna na Ukrajine, lebo zase tam máme ropová družba, čiže zase ten je zastavený. Čo však si ale málo kto uvedomuje, to je to, čo som hovoril na začiatku. Viete, čo nám reálne hrozí a my sa na to nepripravujeme ako krajina? V 90. rokoch vznikli v Rusku organizované skupiny, tzv. Ruská mafia. Vznikli tak, že po dlhých rokoch vojny v Afganistane sa 100 000 vojakov vrátili a jednoducho nemali kam ísť. Rozpadol sa Sovietsky zväz, rozpadla sa sovietská armáda a začali vznikať takéto organizované skupiny. Po vojne na Balkáne v 90. rokoch vznikali rôzne skupiny Albáncov a všelijaké organizované partie, ktoré robili, nazvime to, neplechu. Nikto si neuvedomuje, že raz vojna na Ukrajine skončí a budeme mať veľký problém, pretože 100 000 vojakov, či sú ruských alebo ukrajinských, 100 000 vojakov, ktorí denne dnes zabíjajú, ktorí majú zbrane, sa vyberú za svojimi rodinami, ktoré ak už nemajú na Ukrajine a sú v Európe. Počuť tieto názory, len vláda sa tomu asi zatiaľ dostatočne v Českej republike toto berú veľmi vážne. Aha. A vláda by už dnes mala personálne a technicky posilniť bezpečnostné zložky, mali by sa vytvárať špecializované útvary, pretože toto bude moment, ktorý nebudeme schopní zvládnuť, pokiaľ na to nebudeme dostatočne pripravení. Ja na to upozorňujem už teraz, pretože toto nám reálne hrozí a nikto sa tomu nevenuje. K tým palivám ešte, na záver, lebo sme trošku od toho utiekli, opýtam sa vás, lebo je tu viacero názorov, opozícia bola po znížení spotrebnej dane, aspoň dočasne a podobne. Vláda sa zatiaľ dohodla so Slovnaftom na niekoľko dní, ale zrejme to bude väčší problém. Nezdá sa, že tá iránska vojna sa skončí tak rýchlo, ako predpokladá Donald Trump. Aké je riešenie bratov Slovenska? V nedeľu boli diskusné relácie, kde pán Šimečka sa rozkrikoval, že tankujeme za 2 eurá, že sme najdrahší široko ďaleko. Hádal sa tam s moderátorom televízie, ktorý mu ukazoval tabuľkou, že nie, to neplatí. Ja som v ten istý deň tankoval za euro 50. Chcem povedať v prvom rade, že aktuálne máme najnižšiu cenu v rámci B4. Píšu mi ľudia, posielajú mi fotky, lebo som ich na to vyzval. Posielajú mi fotky, za koľko tankovali. My tankujeme najlacnejšie. Avšak ten problém s cenou sa prejaví o týždeň, o 2, o 3. Pokiaľ sa neskončí konflikt na Blízkom východe, tak ten problém sa prejaví až o nejaké 2-3 týždne reálne. To znamená vaše riešenie? Riešenie, pozrite sa, cenotvorba ceny pohonných hmôt má niekoľko zložiek a jedna z tých najväčších zložiek je práve spotrebná daň. Štát má páky na to, aby znížil spotrebnú daň na paliva. Štát môže napríklad vybrať dodatočnú daň od Slovnaftu, ktorý má 100 miliónové zisky. Netvárme sa, že nemá. Tie 100 miliónové zisky tam sú. Len musela by byť politická vôľa zdaniť Slovnaft. Ja som videl problém aj za obdobie 2023, keď presne táto otázka bola na stole a chceli sme zdaniť Slovnaft. No, vy ste s tým aj prišli, ako tak terajšia vláda. Tak to bola strašná motanica, taký lobbying z každej strany. Ten jeden rok tu daň aj zaplatil ten Slovnaft. Jeden rok to zaplatil, potom to nejakým spôsobom prestalo a ja hovorím, že no, sú tam peniaze, veď zoberme od toho Slovnaftu tie 100 milióny. Viete, aby to nie je tu zástupca Slovnaftu, oni to komunikujú, že tie peniaze dávajú na tú transformáciu tých výrobných procesov z tej ťažkej na ľahšiu ropu. Tak hovoria, tak preto, hej, takže preto tie peniaze ostali v tom systéme. A potom, keď si zoberiete Finstat a vidíte, koľko mali reálne čistý zisk, viete. OK, takže spotrebné dane, to je tá cesta. Určite. Máte možno prepočítané aspoň tak nejako rádovo, že aký by to bol výpadok? Ak by ten Slovnaft teda skutočne tie dane neplatil? Vy neviete odhadnúť výpadok, pretože vy neviete, ako dlho toto bude trvať, lebo toto ešte môže trvať týždeň, môže to trvať mesiac. Viete, Trump išiel na Blízky východ s tým, že za 2-3 dní to vybavíme maximálne za týždeň. No už je to 3. týždeň a nevyzerá to, že by sa to čím skôr ukončilo. Práve naopak, Trump už žiada iné štáty, veď zapojte sa, pomôžte nám, lebo dochádza im dých. Nielen rakety, ale aj dých im dochádza. To znamená, že neviete, aký to môže mať dlhodobý dopad a ja by som bol veľmi nerad, keby sme tankovali za 2-3 eurá za liter, ale jednoducho je tu vláda, ktorá má vládnuť, ktorá nemá riešiť samých seba, ale má riešiť práve takéto problémy. Predseda strany Bratia Slovenska, Peter Pčolinský, ďakujem, že ste prišli do Ďakujem Plusky. za pozvanie. Ďakujem, teším sa na budúce. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.